Polícia mala plné ruky práce aj v Matuškove. Koncom septembra sa do dvoch novostavieb vlámal 38 a 26 ročný muž. Z oboch domov sa im podarilo vyniesť dva kondenzačné kotly a jednu 10-litrovú expanznú nádobu. Majiteľom domov spôsobili celkovo škody za takmer 2000 eur. Krátko po čine polícia zadržala 38-ročného muža, ktorého v zápätí vyšetrovateľ obvinil aj z ďalšej krádeže. Začiatkom septembra sa vlámal do plechového kontajneru, ktorý bol umiestnený v priestoroch spoločnosti v Sládkovičove. Zo Sládkovičova si odniesol niekoľko kusov pracovného náradia a príslušenstva za takmer 5500 eur. Okrem toho galantskí policajti zistili, že muž bol zapletený aj do viacerých prípadov krádeží vlámaním v okresoch Senec a Bratislava. Policajtom sa podarilo nielen muža zadržať, ale aj nájsť čas odsúdených vecí z viacerých prípadov. 38-ročný obvinený muž je toho času stíhaný už väzobne. Za uvedené konanie hrozí osobe trestné odňatie slobody na 3 až 10 rokov.